No tak jasné. Je to Marcel Forgáč, vybavené, preto Šoko. Tu dnes nebol ja? Za pultom, nehádal spolu s nami, lebo je tajný host. Tak. Nie, počkaj, nie, povedal som Šoko? Povedal si Šoko. Ja pozerám na tohoto koša. Na koša. Ja? Ježina, ja čakám. Takže... Je to... Košek. Prosím ťa, opýtaj ano. Sa, že či to je môj brat. Keď povieš, že to je môj brat, tak to je Marcel v tom prípade. Aha, je to jeho brat? A ako sa to vezme, hej. Takže, no. Čo sa vám teraz ďalo pýtať? Nie, či to je Marcel. Či to je proste môj milovaný Marcel Forgáč. Je to jeho milovaný Marcel Forgáč? Uéj, čau! Bravo! To sa čo vám pýtať? Ježiš, na stičkárku chcem byť česný gríslo. Tak asi tak. Čau, ahoj. Ahoj, lásky. Celý poznáš ho, hej? Ale jasne, my sme boli spolu aj na... Tak ten potlesk bol adekvátny ani nie tak tomu, aká som obrovská hviezda, alebo nie, ale skôr tomu, že som tu domáci. Tak ďakujem vám veľmi pekne. Že skromný! Skromný Marcel! Ty už si tu rýtali ma ako doma. Ja už som tu bol, ale bol som s juniorom. Bol si s juniorom, na to sa pamätáme. Teraz takto sám a tam bývaš tiež väčšinou sám. Deti je lepšie. Tam či tu? Tak tam je to fajn, tam som so svojimi. Vlado, vedľa teba sa cítim neisto. Ty nás stále zneisťuješ, Vlado. Ja to vnímam ako kompliment, veš, takže v pohode. A čo máš nové? Svojím spôsobom všetko beží po starom. Pochodil si svet? Pochodil som svet. Mali sme taký zvláštny výlet, že s rádiom sme vlastne vysielali zo vzdialené destinácie. Boli sme na Zanzibare a ono vlastne dnes to nie je problém nejaký technologický. Tak ako sme vysielali z olympiády v roku 2012 v Londýne, dá sa vysielať z Tokia, z Fidži, odkiaľkoľvek, kde vlastne dnes je. Iné je to tým, že ideš na rannú show, ktorá začína o 6. na 8. a že vysielaš v plavkách, to je celkom príjemné, musím povedať v novembri. Ja keď som to počúval, tak som si dal zásadnú otázku, že prečo? A nemal som odpoveď. Bola to aktivita cestovnej kancelárie, ja ktorej sa to oplatilo. Jasne, v konečnom dôsledku veľmi, to ti môžem potom vysvetliť. Ale bola to aktivita, ktorá prišla od, vlastne od klienta, čiže takto to bolo. Ako ste sa mali dnes? Padol nejaký dobrý vtip, čo som nepočul? Nie, málo vtipov vyšlo, Marcel, nebol si tu, chýbal si. No, tak. Ja som teraz jeden taký dobrý, ktorý u nás letí v štúdiu. Žena pošle manžela, aby kúpil synovi topánočky, tak on príde do obuvie a hovorí, že potreboval by som topánky pre tretiaka. A predavačka, nejako to môžete uprosniť? Tretia A. Čo je? Yes. Rádio je zbernica fórov, ktoré diváci to napadli. Tá šatá, v ktorej Vlado, my sa pravidelne stretávame. Tak ja rozumiem, že mňa sa aj ťažko niečo pýtať, lebo veď my sme tak často spolu. Ja v podstate spolu... ani neviem čo. Dobre, tak dám ti prekvapivú otázku. Spýtaj. Čo máš nové? Vieš čo, Vlado, pýtajú sa ma ľudia obce, že a ten Vlado je na vás naozaj taký zlý? On aj v zákulisí, tak sa on sa s vami nerozpráva. To sa pýtajú, to sa nepýtajú. Ale ľudia tomu veria, ale myslím si, že celé to rozohratie tu je tak jednak dôveryhodné, jednak v konečnom dôsledku kamarátske a príjemné, že tá relácia naozaj má svojho dlhodobého diváka. Toto a my sa z toho veľmi tešíme a vždy sa tešíme aj na tajných hostí. A dnes s ním bol náš kamarát Marcel Forgáč. Potlesk pre vás a samozrejme pre vás s veľkým poďakovaním za sledovanie. Budeme tu aj o týždeň. Buďte pri tom. Krásny večer. Veľmi pekné výško do sako. Toto používame častejšie. Krásne. Toto zelené. No lebo aj ten materiál, vieš. To bude tým, že ja tu zelenú proste. Fakt. A zóna ukludňuje, Michal. Také... My víme, čo si povedal. Inotajer. Naznačuje, že má rád peniaze. By si mal napísať takú zbierku Inotajov. No, a volalo by sa to Michal... Zmenovanie. Michal Šibal. Že miluje... To je smiešné. Ide mi zaskáta. Miluje zelenú. No čo, ideme? Počkaj, my sme už nenatáčali, ja už som sa do kamier pozeral. Tak nič, tak dajte aspoň do krútok, nech sa zasmejú ľudia. Tak sa pozrieme všetci, nech sa to vynuluje. Keď sa raz už Dankovi Danglovi nebude chcieť smiať, tak príde Feri. Tak zavolajte mňa, dosmejím sa. Zavoláme.